vzpierači z klubu Centra voľného času Považan po úspechoch na mládežníckych majstrovstvách Slovenska štartovali i na akademickom pohári vysokých škôl. Ten sa odohrával 14. novembra v Bratislave. Táto súťaž je zaujímavá tým, že pretekári nesúťažia len za svoj klub, ale reprezentuje svoju školu a univerzitu. Z Nového Mesta nad Váhom reprezentovali svoje univerzity a klub Matej Kubák, Matej Bednár, Jakub Klčo a Vladimír Smetana. Z tejto súťaže sme doniesli dve bronzové medaile a dve štvrté miesta. Súťaže sa zúčastnilo približne okolo 25 až 30 pretekárov, ktorí súťažili v kategóriách mužských a ženských. Bronzovému Matejovi Bednárovi sa podarilo v kategórii do 81 kg trhnúť 80 kg a nadhodiť 106 kg. Matej Kubák získal medailu s bronzovým leskom v kategórii do 96 kg po výkone 90 kg v trhu a 120 v nadhode. Tesne za ním skončil na 4. mieste Vladimír Smetana, ktorý nadhodil 106 kg a v trhu sa mu podarilo zdolať váhu 76 kg. Vo váhovej kategórii nad 96 kg skončil takisto na 4. mieste Jakub Klčo, ktorý trhol 80 kg a v nadhode zdolal 100 kg. Novomestským vzpieračom gratulujeme k úspechom a veríme, že čoskoro sa uvoľnia opatrenia a budú môcť opäť naplno trénovať. David Cvitač, Televízia Pohoda.